Tanečný festival je určený pre decká, ktoré radi tancujú, ktoré tancujú aktívne, ale kľudne aj pre decká, ktoré netancujú a tanec ich baví. Chceme v nich rozvíjať ďalej lásku k tancu, lásku k hudbe, lásku k pohybu a preto vznikol tento nápad organizovať tanečný festival. Tanečný festival je jedna obrovská party, pretože sa tu naozaj stretneme ľudia, ktorých aj nepoznáme, ale ktorí sú aj od nás z tanečného štúdia. Takže som rád, že som obklopený takýmito milými, pozitívnymi ľuďmi. Prebieha to tak, že vlastne je vždycky 5 workshopov, z toho večerný program. A vlastne lektori sú na workshopoch zavolaní ako hostia a vlastne máme prvé 2 workshopy, potom je obed, potom máme ďalšie 3 workshopy a potom máme večerný program na základe danej témy, ktorá bola minulý tanečný festival Glitters. Teraz máme, ako vidíte, horor. Chceš aj ty zažiť deň plný tanca? A chcel by si sa naučiť nejaké nové tanečné štýly a spoznať nových tanečníkov? Ak ťa tanec baví a chceš zažiť takýto unikátny deň spolu s nami, neváhaj a sleduj nás na sociálnych sieťach, ako je Instagram a TikTok a my sa na teba tešíme.